Pripravila som pre vás aj bonusovú nahrávku, ako som vám vravela v tej poslednej lekcii 3. modulu, o koherencii medzi mozgom a srdcom. Ako hovorím, nie je to úplne môj výmysel, je to od Grega Bradena, ale zase na druhej strane je to tak úžasné a tak stiahnuté z toho univerza a univerzálne pre všetkých, že si to dovolím v podstate nahrať. A nebude to úplne nejaká meditačná nahrávka, takže to neberte úplne, že musíte neviem čo, ale je veľmi dobré tomu urobiť teda pohodlie a mať k tomu pokoj. To je na taký ten úvod s tým, že vlastne my sa pokúsime teda cez to dýchanie a základné vyvolanie pocitov dostať svoje telo do koherencii toho srdiečka a mozgu, kedy sa človek začne cítiť tak rovnako, ako aj myslí, aspoň takto nejako to chápem, ale možno, že to nehovorím úplne dobre, ale už dosť pokecu a poďme na to. Takže si sadnite niekde, pokojne môžete aj si ľahnuť, môžete, keď vám to vyhovuje, a zavrite oči. Ja to budem robiť spolu s vami. A teraz sa nadýchneme. Hlboký nádych. A hlboký výdych. Našim cieľom je dýchať tak, aby sme postupne spomalili to dýchanie vo význame, že sa hlbšie nadýchneme a vlastne tým pádom bude taký ten nádych hlbší a teda výdych. Takže ešte raz nádych. V podstate ide o to, že ak svoj dých spomalujeme, preto si zoberte, že väčšina tých techník funguje práve na tom dýchaní, že nádych, výdych. Ono to tak telo aj nejako automaticky vyžaduje. Si uvedomte, že koľkokrát, keď ste v nejakej stresovej situácii, automaticky začnete robiť. Pretože hlbokým nádychom a výdychom, spomalením dýchania, keď to telo sa dostáva do takého stavu pokoja, je to v podstate signál pre to telo, že to spomalené dýchanie signalizuje bezpečie. Čiže sa dostávate do takého kľudu, kde nie je stres, kde si dokážete uvoľniť potom aj tie svoje emócie, že nie ste v tej tenzii. Takže dýchajte ešte chvíľočku dovtedy, kým nebudete mať pocit, že už ste sa rozdýchali do toho bezpečia a že to vaše telo je maximálne uvoľnené. Čiže to dýchanie je naozaj dôležité. Tak si ešte chvíľočku doprajme dýchanie. V podstate sme si teraz navodili ten pocit bezpečia a ideme sa nalaďovať na tie pocity, ktoré nám pomôžu s tou koherenciou. My totiž to potrebujeme s našim podvedomím, ktoré sa ukladá v tom našom srdiečku, komunikovať takým jazykom, ktorému to podvedomie rozumie. A naše podvedomie rozumie pocitom. Navodeniu nejakého pocitu. Je zistené, že najviac fungujú vďačnosť, uznanie, starostlivosť a súcit. Na počudovanie v tom láska nie je, ale ja keď si to cvičenie robím, tak mne je jasné, že za všetkým tým je láska, za vďačnosťou je láska, súcitom je láska, uznaním je láska, za starostlivosťou je láska. Pozor, súcit si nemýlme s ľútosťou. Ľútosť nie je súcit. Ja osobne by som navrhovala,
Aby sme sa na súcit pozerali ako na empatiu. Ako na niečo, že sa vieme vžiť do kože toho druhého a súcitíme s ním. Nie ho ľutujeme, alebo ľútosť, to má trošku inú energiu. Tak, máme stále zavreté oči, telo sme priviedli do stavu bezpečia, dýchame prirodzene, pomalším dýchom, nie ako keď nás naháňa nejaký tiger. A predstavte si teraz vďačnosť. Normálne si v sebe vyvolajte pocit vďačnosti. Je to taká tá najvďačnejšia emócia, preto začínam práve tou vďačnosťou. Za čo ste v živote vďační? Za svojho rodiča? Za svojho partnera? Za svoje dieťa? Za svoje zdravie? Za svoju prácu? Hľadajte v sebe niečo, za čo ste naozaj úplne vďačný. Napríklad ja som vďačná za to, že ste tu, že ste si kúpili ten kurz. Som vďačná za to, že som ho vôbec dokončila. Som vďačná za to, že žijem a dýcham. Som vďačná za to, že som sa niekam v živote posunula. Za čo ste vďační vy? Ak nájdete tú vec, situáciu, tak to prežite naplno. Normálne si vyvolajte v sebe tú vďačnosť. Normálne cítite, ako sa vám otvára pole srdca. Ako v tom tele sa rozlieva láska. Lebo ste za niečo vďační. A teraz to môžeme skúsiť s ďalším pocitom. Vyvolajte v sebe emóciu, vyvolajte v sebe pocit súcitu. Ide totižto o to, že každý človek môže inak reagovať. Niekto sa viac otvorí, niekomu sa teda pole srdca viac otvorí pri vďačnosti, niekomu pri súcite, niekomu pri starostlivosti, niekomu pri uznaní. Takže si prejdeme všetky 4 a tam, kde to s vami najviac zarezonuje, potom sa tej emócie držte, toho pocitu sa držte a to bude pre vás v podstate ako keby spúšťač toho, ako si to svoje pole srdca otvoriť, ako spraviť tú koherenciu medzi srdcom a mozgom, kedy ste v súlade s tým pocitom. Čiže keď sa naladíte napríklad na ten súcit, takže vy ho vnímate mozgom aj srdcom, cítite ho úplne rovnako. To cítite v tom tele, to jednoducho mne to horí úplne, mám pocit, že až môžete mne vajíčka upražiť, že súcitím. U mňa súcit vyvoláva lásku, za ktorou sú slzy. Ja za chvíľku tu začnem slziť asi. Ale rozumiete, to je presne ten pocit, kedy sa vám to vyvolá. Takže ak sa vám chce pri niečom plakať, tak pokojne plačte, veď aj slzy radosti sú. A teraz to skúsme s uznaním. Predstavte si uznanie. Vyvolajte v sebe pocit uznania. Uznanie voči niekomu, ale aj uznanie voči sebe. Ste uznaní. Ľudia vás uznávajú. Aký je to pocit, keď vás ľudia uznávajú? Aký je to pocit? Som uznávaným človekom. Niekto mi dal uznanie za moju prácu, za moju starostlivosť, za moju, ja neviem, za čokoľvek. A ja dokážem dať uznanie inému človeku za to, ako sa ku mne správa, ako sa správa k životnému prostrediu, k zvieratám, ako sa správa k práci. Aký je, má moje uznanie. Tohto človeka uznávam a sám som uznávaný.
teraz poďme na starostlivosť. Ste starostliví, niekto sa o vás stará. A vy sa staráte o niekoho. Aké to je starať sa o malé bábätko? Mať ho v náručí, pestovať ho, tešiť sa z neho. Ja si spomínam na svoje malé deti, keď boli. Alebo na šteniatko. Aké je to starať sa o niekoho, koho milujete a viete, že mu pomáhate. Nádhera. Aké je to, keď sa niekto stará o vás? Je to príjemné však. Je príjemné vedieť, že nikto sa o vás stará. Je starostlivý a snaží sa vám vyhovieť vo všetkom, čo vám vidí na očiach. Prinesie raňajky do postele, spraví raňajky, prinesie čajík. Len tak obíme. Taká krásna, nežná ľudská starostlivosť. A teraz môžete pokojne otvoriť oči a opäť sa naladiť na to vaše okolie, na tú realitu. A uvedomte si, že kedy ste sa cítili najlepšie, pri ktorom pocite, vďačnosti, súcite, uznaní, starostlivosti. Toto je nahrávka ako návod. A vy si tieto veci robte sami. Takže je to vlastne také výukové video. Inými slovami, ak budete pociťovať potrebu a čím častejšie budete cvičiť túto koherenciu, a ja si myslím, že ono tak stačí 3 minúty denne, naozaj viac asi ani nebudete potrebovať, len teda sa nadýchnúť a nacítiť si to. A fakt stačí 3 minúty denne, keď už prídete na to, že ktorá tá vec s vami najviac súzní, pri ktorej veci sa cítite tak najviac naplnený, tak si to jednoducho kedykoľvek vyvolajte, sadnite, zavrite oči, dýchajte, privete svoje telo do pocitu bezpečia a vyvolajte v sebe tento pocit. A častým cvičením v podstate dosiahnete to, že pre vás potom vyvolať si to otvorenie poľa srdca a dostať rezonančné polia mozgu a srdca do koherencie nebude absolútne problém. Že sa tam budete vedieť dostať lusknutím prsta. A keď už budete v tom stave, a to je dôležité, že my keď sme v tom stave tej koherencie, tak náš život ako keby nemal prekážky a vtedy sa najľahšie kvantuje, najľahšie sa zhmotňuje to, čo chceme a najrýchlejšie sa vlastne skvalitňuje náš život. Pretože v našom tele sa vytvárajú presne tie chemické reakcie, ktoré majú a naše telo sa nalaďuje na to, ako ono to pri tomto cvičení mali ľudí napojených na rôznych tých prístrojoch a tam to krásne ukazovalo, takže ja sa nerozumiem presne tým neurologickým a neviem akým tomografom, či čo to tam ukazuje, grafom, takže neviem to nejako posúdiť, ale v každom prípade je to zdokumentované, že to naozaj funguje. Takže to nie je len nejaký môj výmysel, že tak teraz niečo robte. Je to už naozaj aj vedecky potvrdené, ak ste teda niekto taký, že neveriaci Tomáš. A toto je asi taká jedna z posledných techník, ktorú vám dávam, ale zase je to o tom, že si to prispôsobne sami sebe a čím častejšie to budete robiť, tým to bude lepšie. A možno nájdete nejakú vlastnú pieseň, vlastné nejaké prostredie, kde sa vám to najlepšie bude spúšťať. Možno potrebujete ísť do prírody, objať strom, možno potrebujete nejaký iný impuls. Všetci to máme nejako inak, aj keď v podstate všetci podobné. Tak vám prajem veľa šťastia na vašej ceste koherencie medzi srdcom a mozgom a aby ste to robili čo najčastejšie a čo najčastejšie ste sa ocitali v tom úžasnom poli srdca, keď je človek šťastný, spokojný a vidí svet reálne, ale predsa tak láskavo.